Čaute, ideme hrať Minecraft. Dáme si hru jedného hráča. Vytvoríme si nový svet. A ten sa bude volať... Čaute, to je Georgia, vítajte pri hre Minecraft. Možno sa pýtate, že prečo sakra točím Minecraft. Je to z toho dôvodu, že dávnejšie mi napísalo viacero ľudí, že nech natočím Minecraft. A ja reku, že dobre, jedno videjko natočím, takže poďme do toho. Koksu, normálne nová hudba tu je. Ja som Minecraft ľudia nehral celkom dlho a vidím už hneď zmenu. Hlavnou menu. Tak dáme si názov sveta trebárs. Deravý sopel. Hra o prežitie. Zdroj generátor sveta, dáme, že George YouTube, George IT ako YouTube, hotovo vytvoriť nový svet. A ideme na to. Ak ma pozeráte celkom dlho, tak viete, že ja som kedysi Minecraft točil a proste som to usekol, neviem už pri akej epizóde, pretože už ma to jednoducho nebavilo, no, čo vám poviem. Jemine, toto som už jak dávno nehral, ako toto čo je? Aha. Uprostred ničoho ma to objavilo. Teda hodilo, neobjavilo. Bože. Získané ocenenie. Co mám v kapsičkách? No, v kapsičkách ja mám momentálne deravé kapsičky. Čiže keby tam aj niečo mám, tak mi to vypadne. No dobre. Wow, Minecraft. Huhu. Best game ever. Nenávidím takéto oblasti, pretože tu sa... Tu je to ten najhoršia oblasť, tu nič není, tu len stromy, ale aha, máme jaskyňu. Aha, psíček, aha, to je zajac. OK, takže, ideme si asi naťažiť drevo, to je také prvoradé si myslím. To vždycky, keď som hrával, tak proste, aha, získané ocenení, poraž strom, parada, tu máte ocenenia za všetko, paradis. Keď som to kedysi hrával, tak taká priorita bola prv získať drevo, postaviť si barák, potom nájsť jaskyňu, nájsť železo a takéto veci a hlavná priorita bolo nájsť diamanty. Keď som točil ten prvý Minecraft, tak vlastne tam sa mi podarilo nájsť diamanty, tuším v 6. epizóde, ak si dobre pamätám, ale asi nie. A ako, čo ja viem, celkom rád spomínam na tie časy, keď som točil ten Minecraft, ten to boli vlastne moje začiatky. Takže ten môj hlas a komentovanie, všetko, kvalita zvuku, to bolo ešte, fú. To bolo hrozné vtedy, čo vám poviem. No máme dříví. Smrkové, dobre, tak po česky je smrk, asi. I keď to je aj citoslovce, že smrk ako smrkám. Ale v pohode, no. Kto to tu kráča? To je ten zajac asi. Aha, zajačík. Môžem si ho ochočiť. Prosím, ja chcem zajačíka. Jehehej, to je aké zlaté. To tu ešte nebolo, keď som ja hrával Minecraft. Toto tu ešte nebolo. Jej, jak tu skáčeš. Jojojojoj. No tu máme jaskinku. Ja by som si aj tu spravil domček, ľudia. Sme blízko jaskinky. Takže ideme nájsť nejaké fajnové miesto. Ako ja som vždycky hľadal také zaujímavé miesta, kde by sa dal postaviť taký zaujímavý dom. A toto, ako toto je také nezaujímavé, ale tak, čo ja viem, môžeme skúsiť. A tuto. Ja si myslím, že toto keď vypodlažím hlinou, tak tuto bude fajný domeček. No dobre, to keď tak doťažíme potom, toto si tu ja vyrovnám krásne mojou ručinkou. Hrubá hlina, wow. Je to aj tenká hlina. By som taktiež videl rád. No dobre, ešte dáme tento rád. Hudbičku mi tu zapnite. Cítim sa tu sám. Nechcený. Tuto hru určite všetci poznáte, takže vám nemusím nejako predstavovať. Poznáte ju určite lepšie ako svoje boty. Takže asi toľko. Dobre, toto zatiaľ stačí. Ja to tu takto vypodložím krásne. Kokos. Ľudia, toto som hrával so svojimi bývalými spolužiakmi. Na tomto sme boli, dá sa povedať, že závislí. Tuto sme hodiny hrali toto.
Dneska neviem, či by som už toľko vydržal. Aj som hral s kamošom, ale proste to ma po chvíle prestane baviť. Postavím si doma a už ma to prestane baviť. No dobre. Takže postavíme. Pozrite, ešte viem recepty. Ešte som nezabudol. Toto máme pracovný stúl. Stolařina, to je dřina. To je pravda inak. Dám si to, pichnem to zatiaľ sem takto. Ty zmizni, ty plesnivý strom, alebo čo to bolo. Čo to teraz potrebujem? Pec by som potreboval, ale ja si postavím krompáč. Postavím si krompáč, ľudia, to čo tu dnes dávam. Dáme si takto drevený krompáčik. Ešte si pamätám, ľudia, receptíčky. Z húru dolu. Ešte nejdem dolu, počkajte, prečo mám... Aha, dobre, tak to máme lopatu. Mečík si dáme krásny, drevený. Hrrr, na ne. Kokos. A ešte, čo to bolo? Aj motika, motičku. Nie motika, ale sekera. Motiku ešte nepotrebujem, to keby som chcel farmárčiť. Alright, no. Teraz. Kameň. Tu bola tá jaskinka. Dúfam, že som nezablúdil, jasné, tuto. Tak ideme si naťažiť cobblestone. Dreveným krompáčom ťažiť kameň. To je logika, ľudia. To nikdy neskúšajte v realite. Pretože... Neúspech máte zauručený, no to by ste museli minúť neviem koľko krompáčov, aby ste trošku kameňa vyťažili. Teda takéhoto hrubého, myslím. No, a ideme stavať pec. Pec nám spadla, Giorgio nám ju postaví. Ožehavá záležitosť. Pecinku si dáme sem takto krásne. A potreboval by som asi viac kameňa. Pretože ja ešte nebudem stavať domček z dreva, potrebujem kameň. Ale spravím si už teda kamenný krompáč. Nech to je výkonnejšie, doba kamena. Takže ja idem naťažiť pár kameňov. Nech si môžem postaviť domeček, ľudia. Ja si tu kopem kameň. Nikto ma nezastaví. Zajace tu pobehajú. Po okolí. Yo. Postavím si ja vilu, ktorú mi budú zajace závidieť. Čo to? Jaké lietadlo tu preletelo? Lol. No dobre, myslím si, že zatiaľ máme dosť kameňa. Idem si ja postaviť domeček. Taký provizorný zatiaľ. Takto, krása. Ja viem, stávam to jak somárik teraz, ale zatiaľ mi to bude stačiť. Nech to vyzerá trošku k svetu. Nie sme nejakí neandertálci. Tak. Strompo je preč, ale zatiaľ to tu nechám. Pracovný stúl, ty pôjdeš na bok. Ty mi tu zavádzaš, tak pôjdeš tuto takto do rožku. Tu si oddychuj. No ľudia, ale... Ešte by som chcel ísť vyskúšať tú jaskyňu, že čo je v nej, takže... spravíme si ešte krompáčik, nech máme čo ťažiť. Takto. A spravím si, jak sa robí uhlie, ľudia. Jak sa robí uhlie? To som zabudol, ten receptík. Jaj, už viem. Už mi napadlo, ľudia, už viem. Potrebujem klasické drevo, nemôžem mať to vyrobené už. Surové drevo. Takto krásne drevo ja potrebujem. Normálne čerstvá. Už sa stmieva. Aj. Príšery za chvíľu pôjdu na scénu. Takto. Tak. Vidíte. Pamätám si ja dobre ešte. Krása normálne. No dáme dve. Počkaj. Koľko mi to dá vlastne? 4. Dobre. A nepotrebujem zase až tak veľa, lebo hneď za rohom bude uhlie. Len tak na cestu. Tam do jaskinky. Pome. Poď. Už si na konci. Poď. No. Dobre. Tak, vykraftíme. Vykraftíme si normálne, my ľudia. Nemám paličky, tyčinôčky, solené. Tak, to krása. Jú, máme 20 ochotní. Neviem, ak to bolo už po česky.
neviem, proste máme svetlo. Čo si budeme hovoriť? No, aha, Creeper, hello, my sme sa už dlho nevideli, kamoško. Búf. Na. Krásne si mi spravil cestu, ďakujem pekne. A ideme. Diamanty, nebudú tu diamanty, halo? No zatiaľ je to taká nudná jaskinka. Toto čo je vlna? Čo to, počkajte, počkajte, to sa kope. Čo to je? Diorit. Ha, to ja nepoznám, také je to. Fíha. Ah, uhlie, vidíte, čo som vám hovoril. Tak, a už je hudbička. Ta, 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 ten klavír legendárny. A už berieme XPčka, už to ide, ľudia, už to ide. Tak. Jaj, toto je legendárna hudba. Jajaj. A to je ako všetko z tejto jaskyne, ja som si myslel, že tu bude nejaký komplex. Bludisko normálne. A to je nič. No pekne. Tak dobre, máme uhlie, aspoň sme to preskúmali. Krásna melódia, krásna. Bacha, nech to nerozladíš. Lebo dneska stojí taký človek, čo vám naladí klavír. Celkom dosť si myslím. Aha, už pavučík so zombíčkom. Jemine! Ale už vás je trošku veľa. Už vás je trošku veľa. Tak, parada. No, tom, čo je nedostávaný, sú financie. Takto si sem dám ja svetielko, nech aspoň vidíme trošku. A dobre, tu by som ukončil tento Minecraft. Dúfam, že ste spokojní, vy čo ste chceli, aby som natočil Minecraft. Nič také som tu nespravil, ja viem, ale tak nechcem to zase nejaké dlhé video z tohto. Takže ak sa vám páčilo toto video z Minecraftu, tak budem rád za like. Môžete keď tak zdieľať. A ak ste tu noví, budem veľmi rád aj za odber. A vidíme sa v ďalšom videu. Aha, toto už Creeperko. Creeperko, rozlúčime sa. Majte sa. Ahoj. Že nauč sa řídiť, debila, a ty si sprav vodičák, krávo. Ha.